Krásny deň vám prajem. V tomto videu si povieme o tom, ako môžete zdvojnásobiť vaše predaje. Častokrát na to, aby ste znásobili vaše predaje, tak netreba chodiť na viacej stretnutí, viacej sa narobiť, ale niekedy treba ísť na to naozaj chytrým spôsobom. Jeden z tých spôsobov, ako znásobiť vaše predaje, je začať efektívne zvládať námietky, alebo ešte úplne najlepšie je to začať predchádzať námietkam. Preto vždy, keď sa snažím niečo predať a idem predávať trebárs nejaký nový produkt, tak vždy si sadnem a porozmýšľam nad tým, že aké námietky by mohli mať potenciálni klienti. A na tieto námietky sa snažím dopredu pripraviť odpovede. Uvediem krátky príklad. Teraz budem predávať svoj nový produkt, ktorý sa volá skripty v telefonovaní. A keď som ho tvoril, tak som rozmýšľal nad tým, OK, aké námietky by potenciálni klienti mohli mať. A vypadlo mi tam niekoľko námietok. Napríklad námietka, že tie skripty, ktoré sú tam spripomienkované v tom kurze, tak si ľudia povedia, OK, ale tam nebudú skripty z mojej oblasti, tak ja si ten kurz nekúpim. A preto som si povedal, že OK, tak to, čo musím odprezentovať práve pri tom predaji, je, že ľuďom musím povedať, že OK, bude tam aj váš typ skriptu. A aby som to zabezpečil, tak som povedal si, že OK, takže budem pripomienkovať každému človeku, ktorý vstúpi do kurzu, tak spripomienkujem jeho skript. Aby mal istotu, že sa bude učiť na veciach, ktoré sú z jeho oblasti. A tým docieľom, aby to bolo šité na mieru. A zrazu táto námietka, že to sú skripty z iných oblastí, zrazu nebude fungovať. Lebo som ju odstránil dopredu. Keby som na to nemyslel, tak táto námietka vyskočí a vďaka tomu sa znižuje počet predajov. Takže, čo z toho je pre prax, pre vás, je, že keď predávate nejaký produkt a predávate to nejakému typu klientovi, tak vždycky tí klienti dávajú nejaký typ námietok. Takže na začiatku porozmýšľajte nad tým, aké námietky by klienti mohli dávať a na tie si napíše dopredu odpovede. A keď sa vám stane to, že na stretnutí sa s tým človekom stretnete a on vám povie nejakú námietku, na ktorú neviete zareagovať, tak to robte veľmi jednoducho. Prídite domov, napíšte si to, na čo ste nevedeli zareagovať a napíšte si na to odpoveď. Ideálne naučte sa to naspamäť. Takýmto spôsobom dokážete vylepšovať svoju predajnú prezentáciu a svoje reakcie na stretnutí a váš príjem porastie hore. Nemusíte chodiť na viacej stretnutí, len dokážete viacej vašich potenciálnych klientov premeniť na plátiacich klientov. Takže treba sa správať akoby chytro. Nie vždy viacej práce znamená viacej peňazí. Tak, držím vám palce a prajem krásny deň.